Čo je vám také smiešné? Ale nič, doktor Bernard. No, my lenže, nebojte sa, už sme volali doktorke Jančovej na pediatriu. Lebo? No veď, kvôli plienkam. Dievčatá, ste hrozné. A je tu robota! Poďme. Muž, 28 rokov. Politrauma, pravdepodobne zlomené obe dolné končatiny. Krváca nám z hlavy, pozor. Momentálne v bezvedomí, stave stabilizovaný. Podľa dokladov sa volá Michal Kopriva. Čo sa mu stalo? Spadol z balkóna. Samovrach? Nie, tak úplne. Falika CT-čko a potom na sálu. Dobre. CT-čko, už tam už ja. Slečna, vy ste? Karin Hubová, no. Tu ja som zavolala sanitku. A dobre, a vy ste príbuzná priateľka? Nie, nie. Krvácate? Ja, ono, pokoj. Sa to stalo všetko tak rýchlo. Ja som bola sama, doma. Zrazu som počula niečo na balkóne. Bol tam on, mal foťak a ďalekohľad. Fotil si ma v nočnej košeli. Perverzák. Ja som sa vyľakala. Začala som kričať. Tresla som ho kvetinačom. On sa zľakol. Sletel z balkóna. Pani doktorka, prosím, nevolajte policiu. Ja som u nich zahubliči. Dobre, upokojme sa. Maja, ambulancia. Dobre, upokojte sa. Budete v poriadku, áno? Pokoj, opatrne. Tak asi... Musím. Dobre, asi áno.